Daniel zas blúzni to útulňa pri tom jazere, čo som ukazoval vtedy z toho vrchu, tak tá ešte prdeli hen tam niekde, nie, one, zas halucinácie. Za bieleho dňa hovorím, ja nemusím nič brať, žiadne one podporné látky, nič. Ja mám to proste hrabie, ja som sa taký narodil. Ja mám tú výhodu, že ja som sa taký narodil. Ježiš, Daniel, chce sa ti tam ísť? No, ale chce, jasne, tá hlava ma tam posiela, tak tam idem, bože môj, však. Dobre, vrecu, ja som aj vrecku, ktorú mám pri sebe, lebo... Ale sa tu objaví, on je medveď a... Keby by bol niekto tvrdil, že pri útoku 8 psov, tak dobre, dajme tomu, že troch veľkých pastierských psov. No, oni útočili všetci. Jednoducho to... Tí najagresívnejšie, najodvážnejšie boli vpredu a tí ostatní by sa boli pridali, keby ma stratili na zem. Takže jednoducho to bol útok 8 psov. Keby mi bol niekto tvrdil, že nožík na obranu proti útoku 8 ovčiarských psov, tak by som konštatoval to, čo vždy, ako napríklad pri útoku medvedia, no tak ten nôž mi pomôže asi tak, ja neviem, o 1-2-3%. A že teraz mi realita ukázala, že nie, ten nôž znamenal v tomto prípade 100%, že som prežil. Možno by ma neboli celkom zabili, možno by boli iba dohryzli, možno by som tam nebol vykrvácal. No. Keby som tu už aj chcel ostať, čo sa mi teda ozaj nechce, tak z tohto by som si uvaril čaj. Bolo by to iba trocha paliva, pretože tá voda je teraz vyhriata z celého dňa. Bužmaria. No ale keď to vidím, mám dosť. Pláva tam kadečo, no ale... No ale na čo by bola dobrá pre Daniela, čo? Tie vážky, ak sa naháňajú. To sú moc rýchle, nepodarí sa mi ich natočiť. Ďalšiu veľkú kaluž som videl vlastne niekde... Tam ani neviem. Enta útulňa, to je akurát tak dobrá skrýša pred medveďom. Ale možno keby sa taký macko do toho oprel, medveď, tak by si by to asi aj zvalil. Taký nejaký 300 kilový. Toto je bolo ešte OK, ale potom ten strmak dole, po nejaký prameň. No nič. Nechápem, prečo si nevarím čaj. Teda vodu na čaj, no ale... No lebo Daniel, no tak no, si zvedavý. Prieskum okolia. Aj tam dole pozerám, že tam niekto asi tiež stanoval. No tam musí byť dobre závetrie. Ježišmaria. Daniel, nezabúdaj na to, že to budeš musieť šlapať aj naspäť. Tá druhá kaluž sa mi zdá, že bola až tam. Tá aj vyzerala väčšia, oveľa väčšia. Čerta tam. Kosto v tej tráve a v tých čerietkách to nevidíte, či je pod tým nejaký hrb, kde. To je také na hovno. Jebeň ti. Tu ešte rozmýšľam, že keď už som teda pri tej útulni, že tu by som si aj trúfol nechať statívu na noc, telefón ponabíjaný, som doplnil na telefón, powerbanky takisto. Fľašu s vodou mám, aby som to zaťažil, ten statív. Možno vznikne nejaký pekný nočný časozber. Pardon. No tam je tam láka.
Na to, aké to je veľké, tam by to mohlo mať zmysel. A zase len vodu na čaj. Až keď už mám ísť tam, to už sa môžem si rovno pozrieť aj sem. A tu nič. Nechce sa mi tam ísť, lebo viem, že to je zbytočné. Ale už keď som sa tak rozhodol, tak... Rozhodnutie jenom ilúzia vytvožená medzi tými mocnými a tými druhými. Kauzalita, nedá si uniknúť. Navieky nás zotročila. Naši jedinou nadejí je pochopiť príčinu, pochopiť proč. Proč je to, co nás odlišuje od nich, od vás, ode mne. Proč je jediný zdroj moci? Bez nej ste bezmocní. Nevíte proč, tak ste prišli za mnou. A když vidím, jak dobře posloucháte rozkazy, řeknu vám, co dělat dál. To je z Matrixu, to všetko je z Matrixu. No dobré, už je tu. Matrix. Jasné, dobré. Ach, Pane Bože. Daniel, keď sa šmykneš túto teraz, tak nájdu po tebe len batoch akurát, tak hore. Jebej ti. Ale kdeže? Kdeže? Bohatstvo. No tak tu pramen asi nebude, že? Ale tie kosy drevy nemôže byť akurát tak medved, Daniel. Teoreticky by mohol byť prameň hen tam ešte. Koľko už kvákam? Pane Bože, 7 minút zase. Jebem ti aj. Len ty maj Daniel do očí otvorené, lebo že tu vybehne medveťa. No je dôsrané trenky akurát potom. Bohatstvo, jak sa na hovno chodí v tomto teréne. Medveď. Macko. To som ja človek. Jebeď. Tam vidím vodu, tam tečie voda. Aj to počujem sem. Že to není také beznadejné. Možno to není také beznadejné. Tak teraz Daniel môže rozmýšľať. Urobiť si voľno, neurobiť si voľno. Tam to je celkom dobre prístupné, si myslím. Dobre vidím. A tá kaluž nemôže byť takto nakrivo, čo myši byť. Musí voda do mne. Ty bože, očný klam. A fakt, z tohto pohľadu to vyzerá, že one. Že? Jak keby tá kaluž bola nakrivo, a nie voda do mne. Celkom, úplne. O, tu dúfam, že nevyteká spod tej kaluže. No dobre, Daniel, vodu si našiel. Chvála Pánu Bohu, zjavne je tam tečúca. Pre Daniela by mala byť pitná. No uvidím. Keď to tam vyvetrám, uvidím, ako bude táto noc a... Nemusí to byť také beznadejné. Toto je takýto val. Koľko, ja som tak neuveriteľne zvedavý. Ja by som najradšej ešte vybehol len tam hore. Potom tam hore. Páne Bože. No lebo sa mi to páči, ja to mám rád takéto výhrady. Zatiaľ nikde nikoho našťastie. Ježiši Kriste, 10 minút kvákania, stačí. Pardon. Súhra okolností ma prinútila pridať do kroku, pretože ja som bol celkom tam dole. A počul som cinganie, reku preboha ovce. A potom som zbadal z tohto smeru troch somárikov. Zvieratko, somár.
ktoré ťahajú nejaký náklad. Aha, tam sú. A čo, sami sú? 1, 2, 3, 4, 5. A bez pastiera? Ale nie. Uj, že tam ich je dosť. Čakať. Možno, že tam za kopcom sú oné ovečky a ďalší 8 agresívne psi. Nože, akom stave, táto voda asi nebude dobrá z tohto horného jazera, lebo to je to isté, jak to bolo aj tam, pri tej útulni, kde som teraz bol, kde vlastne ona vysychala, sa zmenšovala, to bolo vidieť, ale to druhé jazierko tam dole, to vyzerá, že by mohla byť predajnila pitná. A už je pastier ide. To sú matiky, ktoré sa prišli asi aj na pásť. No a pastier ten je tam. No dobre, tým pádom by to mal byť niekde ovce. Asi mu zakývam. Nič. Jebe na mňa. Dobre, no. Asi mu viem, ako sa ma k nemu správať. Toto by ani, ježiš, to je riadne čierna voda. Toto by ani moc nemohlo zmysel piť, keď si zvážim, že tam dole je prameň. Ako je to pohodlnejšie pri sem, jednoznačne. Vidíte, to sa zmenšuje, to vysychá. Aj tu cítiť za stonu, tu. Ale taká špinavá není, pozerám. Bojte sa. Aha, tam tie dreva majú tak pouvezované. Ja som usudzoval, že to je asi natiahanie nákladu, ale asi to drevo samotný náklad. Už len dúfam, že nepôjdu one hore k batohu a že mi to nebudú chcieť zožrať a že tam má to solárku, všetko. Páne Bože, zás rýchlený presun, aby som si dával naspäť. Ešte pozriem to k jazeru. A to druhé jazero. Fuj, uvidím. Unesiva! Sa posera. Angléze! No ale toto vyzerá tiež pekne na hovno. Či? No. Toto asi pridanila pitne nebude. No nič, jediné čo mi ostáva ten prameň. Keby nebolo toho prameňa, tak asi tie veľké mláke tam asi toho bude. By bola pitnejšia voda. Teraz sa rozmýšľam, ako sa pohybovať tak, aby som tie zvieratka nenahnal tie útulny. No toto budú vykycávať tie časti, to je neskutočné. Fuj. Asi bude rozumnejšie ísť takto. Takto a svojím pohybom ich tlačiť niekde tam. Chlapci na nich asi vezelné, stavebný materiál. No a keď pozerám sem, tuto tá voda vyzerá oveľa lepšie, ako tej spodnej. Spodnej myslím tej, ktorej som teda... Tej, ktorej... Apa! Ja, jasné. Že či mám vodu? Mám. Koľko z motorov pílo, fú. Nemám rád, keď tu míňané moje zásoby vody. Thank you.
Našťastie, one, však akože vody mám toľko, že zajtra, ak by som odchádzal, tak odchádzam s, ja neviem, ešte 100 litrami. A takže to nie je také zlé. A potom, pravda, však tam dole je pramen, takže... No. Refugi! Apa. Výhľad nádherný. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, neviem, 9 alebo 10. Pane Bože, kde je to útulné? To je neskutočné. Sorry za to funenie. Až tam, Kriste Pane. Fuj. Dobre, vypínam nahrávanie. Pokus, aký bol rád. Ja som rád, že som pomohol, a on aký bol šťastný, keď som ho napil vody. Pol fľaše vypil. A on, ja neviem, buď nevie o tom pramení, alebo je tá voda z toho prameňa na hovno. Pretože hovorím mu, že apa, že tam, ako tým smerom, on že nie. Tak ja som tiež akože sa mu snažil naznačiť, že prameň, ale teraz sa rozmýšľam nad tým, že by tu to nepoznal, neviem. Pastier hovorím preto, lebo vravil, že ešte musí prejsť niekde tam a že tam má, počkaj, aké to je, šíp, one, ako ovce. Takže nemajú to tu ľahké. No super, spravil som dobrý skutok, no chvála Bohu, takže... Dobre, Daniel, dobrý skutok. Solárku si nadstavil, koľko toľko ešte. Už 18.36 konečne, iba aj dovnútra s varičom, so všetkým, a tam je závetrie. Uvarí si čaj, naje sa. A potom už zase idem makať s videami, Pane Bože, lebo som toho ponatáčal. Ja som robil... Daniel, chod nejak troška do závetria, nech ten zvuk nebude zase na hovno. A že to fučí sa stále a všade to jedno. No, troška sa toto vyvetralo. No ale... Jebem ti. Ježišmarja, to je čo? Toto. Pane Bože. Do toto vymyslel. Typujem, že tu sa tak prepralo peňazí na takýchto projektoch, že až hrôza. Čo som chcel vlastne povedať, ja už ani neviem. No už idem variť konečne. Že to nerovné plochy není, a nie, ježišmarja, to je na hovno. Idem variť a... No, čo, jak som to vlastne natáčal? Vy keď pozeráte toto, tak ste videli ten potok a toto všetko, tie spomalené zábery, ja som natáčal väčšinou 60 fps, potom 120 fps, potom spomalený záber a potom super spomalený. Spomalený je tuším 480 snímkov a super spomalený 960 snímkov. Tam už je rozlišenie úplne nejaké nízke, neviem, SD alebo aké, možno HD. Nie, pardon. Ale tuším Full HDčko, keď som pozeral len aj dokumenty k tomuto telefónu, tuším Full HDčkové rozlišenie tam je. Ale ten dátový tok tam je úplne nízky, to ani zďaleka nie je také Full HD rozlišenie ako pri tých 120 fps. Takže, to ešte neviem, ja ešte neviem, ktoré zábery zverejním, ale čas utiekal a ja som proste spravil kopec záberov, budem to musieť pretriediť. Takže zás do večera mám čo robiť. Ako podľa by mi mať 2-3 dní voľna teraz už, takže začať riešiť oné videá aj v tej anglickej verzii, lebo mi to zabera všetko miesto na pevnom disku, na tom prenosnom, externom harddisku. Uvidíme.
hnusoby, hnusné. Nie sú to komáre, ale sú to tie mušky, čo pijú krv. Frasa. Aj tvá hnusná. No videli ste ten časozber. Satuchy, odporné, hnusné, to je niečo neskutočné. Taký pekný záber mi pokazili. No ja som po večeri. Najedol som sa vnútri, ma tam išli zožrať hnusoby. Hlavne sú otravné, oni nejaké, že nie že by kúsali. A takto. No. Je takmer bez vetrie. Je príjemne. Nikde nikoho. Dúfam, že ani žiadny medveď. Inak myslím, že tu vo Fagaraši sú aj vlky. Vlci. No takže... Koľko ste moje mánie. Tam už vidím, jak tam šlapiem hore. Ja by som si oddychol, som utiahaný ako kôň. Ne? Mánia. Západ slnka, no však slnko bude za 3 čtvrte hodinu z môjho pohľadu na 3 prsty od horizontu. Je 8 hodín, takže otečete na 9, pôjde za horizont a to je tak všetko, no. A Daniel sa pôjde maximálne pozrieť tam, keď už tak. Po prípade troška tam za horizont, ešte tam, ale určite nie tam hore. No dobre, iď si vypiť čaj, kým je horúci, mieni si tu sadnúť opreť sa a popíjať čaj. Tisíc metrov nad morom, pozrite sa, oné hnusoby žerú. Ešte komáre sú tu. Frasa. Jako láka ma to ostať tu, ale mám také zvláštne nutkanie, že mám ísť, že jednoducho nemám sa tu zajtra zdržovať. Hnusoby, hnusné. Tak asi aj zajtra pôjdem. Keby som nedostal to jedlo, ktoré som dostal, tak v podstate už teraz by som mal len... aj tak by som mal ešte 3 jedla. Čiže zajtra raňajky a potom ešte zajtra aj večera aj... na ďalší deň ráno. No takto mám 6 jedál mám ešte. Čiže ešte stále na 3 dní mám jedlo. Koľko, jak by sa tu teraz on na chvíľučku takto natiahol? No to sa nedá, však začnú ma žrať za chvíľu, hneď to je neskutočné. Nemá Daniel pokoja. Viete, čo je zaujímavé, že oni reálne sú tie mušky tuto, toto je moja pravá strana. Tuto sú, napravo. Tu naľavo, ani jedna. Vážne. Ibajte, musel byť.
Kde je akože pri tomto otravovaní vola čo aspoň pozrieť akože komentáre, kdeže je to vôbec to. Ťažké život youtubera. Ťažký život s duševnými poruchami. Ešte komáry ma zase hryzú na nohy pre istotu. Ej, nejaký napitý už. Zmrt. Títo hnusoby mi sadajú na nos, na ucho. Jedna hajtra mi bieha po displeji. Hýbaj! Koľko to chce nervy zo železa teraz? Verte mi. Mám čo robiť, aby som sa neoháňal. No, puče, to sa nedá toto. Ako oni nehryzú zatiaľ, ale aj také, to je to nepríjemné, otravné. To... No čo poviete, než zapadne slnko? Teraz keď pozerám na tú scenériu na obrazovke. No. To aj tak nebude bohu, jaký západ slnka. Čo poviete, reku, než zapadne slnko, tak robíme malý prieskum. Tu som zistil, že tu je ďalšia nejaká takáto vodná nádrž. Daniel, svetelné podmienky sa zhoršujú, tak sa prepni na širokouhlý. Tak. Mám také zmiešané pocity. Na jednej strane mám nutkanie už zajtra odtiaľto ísť preč. Na druhej strane ma to tu láka ostať kľudne ešte 2 dní. Pretože takmer isto, že sem nikto nepríde. A čo sa to správalo s ostatnými, tak tam, kde sú tieto kupoly, oni tam nechcú spávať. Oni si radšej rozbalia tam. A ukáž! Ty koko, ja neverím. Ja neverím. To si robí srandu. To si robí srandu! Vidíte to, čo ja? Nie je to nalobal. Ani ten nalobal. To je čistá voda toto. Ja keď sa zbadal tie kamene, ak tam presvítajú, no verím tomu, že túto vodu by som mohol piť. Vážne. Táto voda je pre Daniela pitná. Už to viem podľa toho. Jednoducho viem to, stačí sa len pozrieť. Bolo by to isté, možno ešte o trošku horšie. A možno ani nie. Jak to, čo som pil včera. Ale ako... Tuto vidíte ani žiadne okraje, sú není nejak obschnuté. Že stíha to nejakým spôsobom dovierať. Vyvierať. Opriek tomu, ako sa to odparuje. No, keď si zvážim, že za 20 minút som pri pramení, tak ako... No, presne na takomto, presne po takomto mieste som túžil s výhľadom kľud, aby tu bol, aby som sa to tu mohol užiť doslova pár dní. No a keď by som tak niečo konečne našiel, čo som mal teda pôvodne byť tam, hore. Tam. Som rád, že tam nie som, pretože som mohol natočiť skvelé zábery. Potoka. Nože, ako je to tam s vodou, tam by som musel pravdepodobne... Fú, tam by som asi po vodu musel ísť, viete kde až? Až do tej túžlabiny. Aj. Neviem, ako je to na druhej strane. Ty kokso, neskutočné. Hýbaj! Aj teda... Neskutočné. No, neskutočné bude, keď to ešte medvede zbadám. Ani by som sa nečudoval. Tuto asi tiež niekto má postavené také parádne závetrie. Ha! Toto bol falošný horizont. Toto? No je tam dole, ja už nejdem, to nie.
Ako no teraz je bez vetre, to je také akože, ho, na čo to stávali? Viete, ak to môže fučať? Však väčšina z vás to vie, ako to je na horách. Že to, že teraz pekne, ešte neznamená, že za 5 minút to nebude, nepríde prehánka. Koksu. Ja vám to musím dať takto dokola celé. Áno, Daniel, a zajtra, keď bude pekne, im to dáš ultra široko uhlo. Daniel, nie im, ale vám, fanúšikom, mojim, neliečeným. Koľko zhento, zadu je asi ten rošu, kam som pôvodne chcel ísť. Niečo budem zajtra zistovať. No dobre, Daniel, zavrtil si sa. Čo, kam sa ideme ešte pozrieť? Už počujem tie hlasy. Daniel, to nie sú hlasy fanúšikov, to sú hlasy v tvojej hlave. Robím si srandu, žiadne hlasy nepočujem. Jebeň ti, aha. Zmrdi. Baj. Ja neviem, tie muchy oni asi lozia za mnou, alebo čo, ja viem, že to je katastrofa toto. Komáre ma tu žerú. Už to vidím, ja už som toľko toho zase ponatáčal, ale ja sa nestíham čudovať. Ten pastier tu si obchádzal niekedy, tady to potom... Zatiaľ neľutujem, že som tu. Neviem, aké by to bolo, keby som bol tam. Neviem to porovnať. Nie, zajtra tam určite nepôjdem. A tuto by Daniel sa mohol pozrieť, aj keď teda už sa smieva, že keby to chcel bol Daniel zobrať tým úsekom tam dole, do tej rokliny. No kamaráde. Najprv takto záber. A celkovo to je nejaký zvláštny terén, také keby to bolo... Mi to skôr prípada, ako keby to bola zrúcanina nejakého opevnenia veľkého. Ale vážne. Je to pri veľmi také moc pravidelné a... Neprípada mi to ako prírodný výtvor. Na ňom navrhni to rumúnskym úradom a možno dostaneš potom nejakú medailu. Keď zistia, že naozaj tu je nejaké neobjavené hradisko. No dobre, toto som sa dalo predpokladať. Čo deje to, ja tu zajtra obieha. Mám na pláne, uvidím, ako by realita. Zajtra, no. A ja som to chcel zísť. Áno, tade, presne tade. Tade, ale to dole. No, keď tak na to pozerám, možno by sa mi to bolo aj podarilo. Zoberte si, že tá útulňa je tam, aha. Sorry. Daniel, chytím telefon do dvoch rúk. Dôležite, či tam niekto je dneska. Báča sa potešil, keď ma tam nezbadal. No vidíš, Daniel, z tohto miesta bude západ slnka, ale až za pol hodinu. Nie, nejdeme naspäť, ja mám dneska dosť. Ten nutrašek nechám ešte vyvetrať, koľko sa dá. A poskovávať solárku, vieš, už. Daniel, hodinky ti ukazujú 21.11, západ slnka je 20.32. To je bez šance, aby si tu niečo... Ne, nereálne, nie. To... Možno keby som tam hore na tom kopci, to je iná vec, ale... Takto nie.
Ako na jednej strane by som sa potešil, tak z bezpečia útulne zbadať medveďa, natočiť ho. Na strane druhej, keď si predstavím, že by som sa tu mal zajtra motať, tak není mi všetko jedno. Mackovi tam môže rozvoniavať slanina, pravda, sír. Zámerne nechávam bežať záznam, aby ste si užili tie parádne výhľady. Teraz neviem, je ten výhľad jeden, alebo tie výhľady viaceré. Daniel, to vážne 10 minút, Kariste pane. Lenže za ňo zajtra. A ešte dneska sa vyčká na západ slnka, uvidíme, čo z toho bude. Všimajte na to, ja kráčam, oni idú za rovno so mnou. Opäť z mojej pravej strany. A pri sam bohu z ľavej nič. Či to chcel len čas? Sú tu stále, jasné, že. A Daniel zas blúzni, pretože to slnko, Daniel, nebude zapadať takto, ale bude zapadať takto. No, takže si myslím, že ešte mám pol hodinu a že ten západ slnka ešte môže byť celkom dobrý a môže byť ešte hodne zaujímavé, keby sa tie červené lúče odrážali tu na skalách. No, a keď si všimnete, hej, je to, vidíte na telefón. Tam sa odráža slnko z nejakého, tam, myslím, že v tých miestach je niekde tá útulňa. Takže neviem, či to bude takáto kupola, polgula, alebo. No čo môžem pri nich natáčať, one? No. Budem rád, keď sa mi vôbec fotka podarí spraviť, nie ešte, že záznam. Kurník šopa.